že všetko začína a končí na dátach. Tým pádom každý systém využíva nejakým spôsobom to SQL. Samozrejme to AI ide dopredu a na konci dňa stále ten developer by mal zvalidovať to, čo vygeneruje. Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli nášho podcastu Code Talk. Dnes s Davidom a na tému SQL v .NET. Takže David, vítaj u nás a poprosím ťa, ako je už zvykom, predstaviť sa, povedať, odkiaľ si, čo si, ako robíš, čo robíš. Nech sa páči. Ďakujem. Čiže moje meno je David Rigas. Momentálne pracujem a som na pozícii tech leada v organizácii Visma Ride. A v podstate tu už pracujem 5. rok. Od začiatku som na tom istom projekte a projekt, respektíve tým sa volá Idefix, a ktorý sa zaoberá predovšetkým integráciami a presúvaním dát z core databázy ku ďalším klientom pre mobilné aplikácie, reporting servisy a podobne. Čiže ty v podstate s tými databázami s SQL robíš dennodenne? Áno, dennodenne. V podstate to je naše gro tej práce. Posielať dáta z bodu A do bodu B. Dobre, my sme sa predtým ešte bavili, alebo si chcel povedať, že vlastne prečo by mal taký developer v .NET vedieť aj aspoň trochu SQL. Takže prečo vlastne? Čo je prečo to chceš? V podstate môj pohľad na to je, že všetko začína a končí na dátach. Čiže každý informačný systém je na konci dňa o dátach. Čiže tým pádom každý systém využíva nejakým spôsobom to SQL. Či môže byť nové SQL, ale väčšinou ako tie staršie technológie, ale stále tie veľké aplikácie využívajú to SQL. Čiže mať tu knowledge, ako funguje to SQL, si myslím, že by minimálne tie základy mal vedieť každý a nespoliehať sa len na nejaké ORM, že čo mi vygeneruje, ale zároveň mať aj porozumenie, čo vygenerovalo a nejakú knowledge, ako to lepšie zoptimalizovať ten kód. Hej. A v podstate v dnešnej dobe už sú aj AI a rôzne modely, ChatGPT a všetko možné. Čiže vie to pomôcť, ale ja si predpokladám, že vyslovene to SQL vedieť, prečítať ho minimálne a povedať, čo sa tam deje, asi by to mal každý vedieť. Za mňa by to mal vedieť každý. Samozrejme, to AI ide dopredu. A z mojich skúseností to SQL momentálne ešte až tak dobre negeneruje ten kód. C#, mám lepšie skúsenosti s tým C#. A na konci dňa stále ten developer by mal zvalidovať to, čo vygeneruje ten agent. Čiže určite tie queryny vedieť nejakým spôsobom urobiť nejaké review a zároveň akože potom aj toho agenta ho dobre inštruovať. Napríklad na lepšie optimalizovanú kód a podobne. Čo myslíš, čo sa týka toho, či developer vie alebo nevie SQL, závisí potom aj napríklad v produkcii na nejakom performance alebo na nejakých líkoch? Určite áno. Z mojich skúseností v podstate som sa stretol s 3 typmi developerov a najviac častejšie tí, čo sa extrémne boja SQL-ka, lebo s tým nemajú nejaké skúsenosti. Alebo zo skúsenosti dostali ako prvú vec nejakú veľkú storovanú procedúru a keď mali nejaké slabšie základy, tak v podstate tam na tom pohoreli. Alebo potom druhý typ developerov, ktorý ja som sa stretol, je tí, ktorí nejakým spôsobom podceňovali to SQL, že im stačí nejako napíšem tú querynu, nejako to bude fungovať. Na DV dostaneš nejako dáta. Otázka je potom, keď ideš do tej produkcie, kde máš akože veľké dáta a tam sa presne ukáže to, ako dobre si napísal tú querynu. Lebo v podstate každý systém, ktorý máme, chceme, že by bol výkonný a takisto API, že by mali rýchly response a podobne. Je to takisto, ja sa to s tým, že ako náhle je to select všetko, tak tam začína problém. Áno. A zároveň nekončí. Dobre, čiže to je niečo také na úvod, čo sa týka developerov a SQL-ka. No a čo ty a nejaké ORM-ka? Čo používate vlastne a čo by si preferoval ty v .NET? V .NET my v týme momentálne používame Identity Framework, IDAPR.
Mhm. A záleží to case od caseu. Momentálne tým, že sme integračný tím, a máme niekoľko stovák databáz a takisto podporujeme replikovanie dát pre takisto viac ako 150 tabuliek. A celý náš kód je dynamický, čiže v tom konkrétnom prípade sme sa rozhodli pre Dapper. A ak by to boli nejaké základné CRUD operácie nad jednou databázou, tak vtedy je asi efektívnejšie použiť ten Entity Framework. Ale ako náhle sa nám, aspoň v našom case, sa menia dynamicky aj či connection stringy, alebo tabuľky, nad ktorých dopytujeme, tak vtedy sa rozhodujeme pre Dapper. Čiže v podstate sa nieme to nejako takto, že ak je niečo väčšie databázy, viac databáz, tak lepší Dapper. A keď je to klasická menšia aplikácia, tak Enterprise. Aspoň my sa riadíme týmto smerom, lebo potom, ak by sme chceli použiť ten Entity Framework na ten use case, ktorý máme, tá komplexita by bola oveľa väčšia v Entity Framework. Čiže tak sme sa zhrnuli. OK. Čo sa týka, keďže robíte s datami v podstate na dennej báze, s veľkým množstvom dát, máš nejaké ako také praktické skúsenosti, čo a ako, alebo nejaké hinty pre ostatných? V podstate, tak ako som vravel, je dobre porozumieť hlavne tým základom toho SQL-ka. Takisto treba vedieť, na čo slúžia indexy, ako dobre spraviť indexy, takisto dátové typy, nepchať všade napríklad Varchar Max, to má takisto nejaký vplyv na performance. To sú nejaké databázové veci. Takisto by som odporúčal si naštudovať, čo sú to Common Table Expressions, CT tabuľky. Je to dosť napomocná vec v danom SQL-ku. A čo sa týka nejakého ORM-ka, sledovať stále to, čo napíšem v nejakom linku, čo mi to aj vygeneruje. Z mojich skúseností mám, že napríklad za každým jedným selektom, ktorý napísal v linku, dali tú list. To znamená veľa dopytov na databázu a až potom sa robila nejaká filtrácia. Čiže v podstate nechať tú celú operáciu vykonať naraz a nad databázou nenechávať si to do pamäte. A to sú také najväčšie väčšinou problémy, ktoré sa ukážu až v produkcii, keď už je tam veľa dát a veľký load. Ty si mi spomínal, že máš nejaký príklad z praxe pripravený, ako vlastne vy pracujete s SQL-kou do nete, respektíve keďže vy pracujete s tými veľkými dátami, tak ako vlastne to je u vás? V podstate, keď som nastúpil do týmu na tento projekt, bola tam stará legacy solution, ktorá zodpovedala za viacero vecí. Však hlavný bod, ktorý sme sa chytili, je vlastne tá replikácia dát, do replikovania dát do ROD. To bol staré solution, kde business logika bola prevažne napísaná v SQL-ku. Bol tam aj vyvinutý aj samostatný alebo custom queue mechanizm, ktorý bol kompletne takisto v SQL-ku. A takisto business logika bola v SQL-ku a nejaké vykonávania boli cez Windows servisy alebo konzolové appky. A maintenance toho systému bol, dá sa povedať, dosť náročný a bolo tam nejakých 350 000 riadkov SQL kódu, len čisto SQL-ka. Čiže maintenance fakt to bolo pre nás akože nightmare. Častokrát sa stávalo, že sme nejaký týždeň, dva strávili nad jedným bugom, všetci developeri v týme, lebo bolo to fakt obťažné nájsť, taktiež nejaké debugovanie, to bolo viac menej akože nereálne. Takže toto bolo dosť taký hnací motor toho, že by sme to akože vybudovali niečo nové a hlavne maintainovateľné. Čo sa nám podarilo, tak ten samostatný alebo vlastný queue mechanizmus, ktorý bol naprogramovaný, sme nahradili service busom. V podstate tam už máme všetko, čo potrebujeme. A zároveň trošku sme zmenili koncept tých RODčiek, toho presúvania dát. A sme to robili cez ten service bus a tí klienti už sa nenapájajú na tie RODčka, ale berú si priamo dáta zo service busu.
čiže v podstate jeden layer ako keby nám zmizol, tým pádom sme neušetrili doznačné prostriedky za databázy. A finálne solution, keď porovnám tých 350 000 riadkov kódu, sme sa dostali na 9 000 riadkov kódu aj s testami. Čiže To je riadny kus roboty. Čiže je to o dosť lepšie a je to hlavne maintainovateľné. A presne v tom prípade sme využili ten Dapper. To, čo tam potrebujeme, stále sa pripájať na nejakú inú databázu a takisto dáta z rôznych tabuliek. Tým pádom celé to máme dynamicky, dávame to do JSONu a následne to odosielame. Čiže je to nejakú veľkú biznis logiku za tým tam nemáme a je to úplne easy na maintenance oproti tomu, čo sme mali. V rámci Dapru potom máte query, ktoré píšete vy, vyslovene custom query, alebo sa skladajú klasicky, jak v dotnete, s parametrami a so všetkým ostatným? Skladá sa aj s parametrami, však máme jednu query, nejaký template a ten sa potom na základe tých parametrov sa vyplní a to query sa potom... Že nepíšete vyslovene raw queries pre každý dopyt? Nie. Stále máme v podstate zopár query, ktoré dopytujú na databázu, tým pádom je to jednoduché na maintenance. A čo sa týka rýchlosti, prešli ste aj z 350 000 riadkov kódu v SQL-ku do netu a respektíve do 9 000 riadkov kódu. Ušetrili ste samozrejme na mašinách alebo na železe vyslovene. Čo sa týka performanceu, išlo to oveľa lepšie, alebo je to takisto, jak to bolo? Alebo v starej solution tam nám chodili zmeny, respektíve mali chodiť do 5 minút, častokrát sa stávalo, keď bol nejaký pík, že to bolo aj niekoľko hodín. Po posledných improvementoch, ktoré sme mali, teraz to trvá do 30 sekúnd. Takže skokovo. Je to skokové. Takisto dalo by sa to zvýšiť, ale tiež musíme nájsť nejaký balans medzi tým, že by to aj fungovalo a zároveň sme nezaťažili veľmi tú databázu. Čiže 30 sekúnd je tak, že aj my sme spokojní, aj klienti, takže momentálne. Ako proti 5 minútom, áno. 30 sekúnd je Áno. fakt improvement. Áno. Dobre, super. Ja ti veľmi pekne ďakujem. A my sme už na konci nášho podcastu, takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom podcaste. Čaute. Okay.